Zdravím všetkých fanúšikov operačného systému Android aj nášho portálu androidhry-aplikácií.sk. Vítam vás pri prvom dieli nášho úplne nového seriálu Android Pockets, v ktorom sa budeme venovať zaujímavým článkom, ktoré sme publikovali na našom webe. V každom tomto dieli sa budeme venovať aj nejakej hlavnej téme, ktorá dostane o trochu väčší priestor ako ostatné. Takýto seriál je vhodný najmä pre tých, ktorí nenavštevujú náš web tak často a nechcú si nechať ujsť určité novinky. To je všetko, čo by som chcel povedať na úvod a rovnou sa môžeme dostať k prvej téme. Našou prvou a hlavnou témou je Android 4.1 Jelly Bean, čo je vlastne najnovšia verzia Androidu, o tom všetci určite viete. Jelly Bean sa predstavil na konferencii Google I.O., ktorá sa konala len nedávno a sám Google prehlásil verziu Jelly Bean za doteraz najlepšiu a najrýchlejšiu. Nie sa čomu čudovať, pretože tá rýchlosť je naozaj badateľná, čo si môžeme dokázať aj na demonstračnom videu, ktoré pochádza od Google. Vidíme dva smartfóny Galaxy Nexus, jeden vybavený operačným systémom Ice Cream Sandwich, druhý s Jelly Beanom a boli snímané prechody medzi obrazovkami pomocou vysokorýchlostnej kamery a môžeme si všimnúť, že pri 150 snímkoch za sekundu Jelly Bean renderuje prechody naozaj rýchlejšie, ale hlavne plynulejšie. Okrem toho Google vydal oficiálny changelog k verzii Jelly Bean a môžeme si prečítať úvodný text, ktorý tam je. Všetko na verzii Jelly Bean je rýchle, plynulé a s veľmi dobrou odozvou. Prechod medzi domácimi obrazovkami alebo aplikáciami je v úvodzovkách bez námahy, ako keby ste obracali stránky knihy. Jelly Bean má tiež vylepšený výkon, ktorý ponúka rýchlejšie odozvy, rýchlejšie renderovanie grafických prvkov a rýchlejšiu zmenu orientácie obrazovky. Procesor sa rýchluje ako náhle sa dotknete obrazovky, naopak ak je telefón neaktívny, procesor spomalí za účelom šetrenia energie. Takže to je oficiálny text od Google a my sa môžeme pozrieť na niektoré dôležité novinky, ktoré pribudli alebo ktoré nájdeme v changelogu. Takže čo sa týka prístupnosti, Jelly Bean už podporuje Braillovo písmo, takže tento systém môžu využívať alebo Android môžu využívať aj zrakovo postihnutí užívateľia, pretože je tu aj tzv. Gesture mode, to znamená, že sa dá kombinovať jednak hlasové ovládanie a jednak rôzne dotykové gestá. Všetci určite poznáte funkciu Android Beam, ktorá umožňuje zdieľanie rôznych vecí bez kontaktu a táto funkcia bola tiež aktualizovaná, už je zjednodušená a rýchlejšia, proste všetko sa to optimalizovalo a už je možné spojenie aj s rôznymi Bluetooth zariadeniami, napríklad headsety či reproduktory. Zmeny sa týkajú, alebo vylepšenia aj zjednodušenia sa týkajú audia príslušenstva, keďže už je zlepšená podpora pre USB audio doky. Všetci určite využívame webový prehliadač, ktorý na Androide, ten defaultný, patrí medzi tie najlepšie a bol vylepšený jeho výkon, menej zaťažuje procesor a pamäť, bola zlepšená podpora HTML5 a tiež bol zaktualizovaný JavaScript engine. No a samozrejme s tým súvisí aj rýchlejšie načítanie stránok a všetko je samozrejme plynulejšie. Vzhľadom k tomu, že Flash už vymizol z Jelly Bean, tak je už lepšia podpora pre HTML5 videá. Okrem toho bol zmenený aj kalendár, bol vylepšený vzhľad, pridané rôzne animácie, lepšia synchronizácia s počítačom a tiež bola pridaná podpora pre 7-palcové tablety, čo súvisí s tabletom Nexus 7, takže určite Google, to je logické, Google chce optimalizovať rôzne aplikácie aj pre tento tablet. Toto nie je posledná optimalizácia pre tento tablet, čo sa týka aplikácií, ktoré tu nájdeme, takže môžeme ísť ďalej. Bola zlepšená aplikácia fotoaparátu a rovnako galérie. Fotografie sa dajú už pozerať bez toho, aby sme museli opustiť samotnú aplikáciu. Všetko to ide jedným ťahom prsta a tak tento systém môžeme nájsť aj v operačnom systéme Windows Phone, takže dalo by sa povedať, že toto Google trošku okúkal. A rovnako bola zmenená aj možnosť rýchleho prezerania fotografií v galérii. A samozrejme pribudli rôzne animácie počas fotenia alebo zaostrovania. Tiež boli nejaké optimalizácie, čo sa týka využitia dát po pripojení na Wi-Fi sieť. Odomýkanie tvárov. Táto funkcia už pribudla v Ice Cream Sandwichi. No a to teraz je odomýkanie optimalizované, je rýchlejšie a presnejšie.
A čo je zaujímavé, že podporuje už blink možnosť. To znamená, že predtým, ako odomknete svoj telefón, musíte zažmúrkať očami, pretože v pohode sa mohlo stať, že niekto zobral fotografiu, ukázali ju na kamerku a telefón sa automaticky odomkol. Takže teraz už môžete vybrať možnosť blink a treba zažmúrkať, aby sa telefón odomkol. Takže boli pridané tiež ďalšie jazyky. Klávesnica, rovnako bola vylepšená klávesnica. Boli zlepšené optimalizované slovníky klávesnice. Čo sa týka správ a funkcie talk, tak už notifikácie alebo oznámenia v stavovej lište už zobrazujú celý obsah SMS správy alebo MMS, ak je to v prípade MMS, tak uvidíte celú fotografiu. Čo sa týka samotných notifikácií v tej lište, ak nejaké oznámenia súvisia s jednou aplikáciou, sú zlúčené dokopy a podrobnosti sa zobrazia len k tej prvej. Ak už tvoríte screenshot, ak tvoríte screenshot obrazovky, tak v tej lište sa vám zobrazí jeho náhľad. A rovnako môžete zamedziť notifikáciám z nejakej danej aplikácii priamo z tej notifikačnej lišty. Čo sa týka sietí, tak bolo zlepšené zabezpečenie Wi-Fi siete, pripojenia na Wi-Fi sieť, správy a počasie. Tam pribudla aktualizácia, ktorá tieto funkcie osviežila, tým presne nevieme, čo tým Google myslel, a hádam to zistíme rovno pri používaní Jelly Bean v praxi. Ak využívate aplikáciu ľudia, tak rovnako pribudli animácie a bolo zlepšené vyhľadávanie a HD fotografie sa už priamo stiahujú z Google Plus profilov a rovnako sú synchronizované s viacerými zariadeniami, ktoré máte. No a rovnako je tu podpora pre 7-palcové tablety, alebo lepšie povedané priamo pre Nexus 7. Boli zlepšené nejaké veci, čo sa týka telefonovania, aplikácia pre volanie je plynulejšia, ako aj scrollovanie v nej. Nastavenia Google účty sa už budú zobrazovať priamo v hlavných nastaveniach, takže hneď vidíte, že ktoré účty využívate. Boli zlepšené veci, čo sa týka systému. To znamená, že ak stlačíte power tlačidlo, dostanete sa do power mode, to všetci poznáme, no a odtiaľ sa dá zariadenie nabootovať priamo do save modu. Ak používate defaultné aplikácie, je tu pribudne možnosť ich resetovania, aj dialogové okno, ktoré sa vám zobrazí, ak vyberáte nejakú preferovanú aplikáciu, napríklad ak vyberáte predvolený prehliadač, tak už je trošku zmenený dizajn. A ak ste vývojárom, tak máte možnosť stáleho zapnutia obrazovky. Čítanie textu. Jelly Bean dokáže čítať proste text, ktorý napíšete a premení ho na zvuk, ale zatiaľ podporuje sa len americká angličtina. No a rovnaká je aj možnosť opačná, čiže diktovanie textu vydiktujete a telefón píše na základe vášho hlasu aj bez internetového pripojenia. Jelly Bean, čo sa týka widgetov na Jelly Bean, to sme už mohli vidieť na konferencii Google I.O. Tieto widgety zjednodušia personalizovanie vašej domácej plochy, pretože ak prenášate nejaký widget, tak ostatné sa usporiadajú tak, aby ste ho mali kde umiestniť. Ak sú widgety príliš veľké, automaticky menia svoje rozmery, aby sa tam všetky zmestili. Bolo zlepšené odstraňovanie tých widgetov, teda stačí keby odhodiť ten widget preč z obrazovky. No a všetko je samozrejme rýchlejšie a plynulejšie. Taktiež sa Google zameral na informácie, čo sa týka nového zážitku z Google na Androide. Takže bolo vylepšené Google vyhľadávanie, takže táto funkcia je oveľa rýchlejšia a je už možné spustiť priamo z lock screenu na základe ťahu prsta. Určite poznáte hlasové vyhľadávanie, takže to je možné spustiť aj ak máte napríklad pripojený headset a stačí povedať slovo Google a to sa aktivuje. No a spracovanie vašich podnetov cez toto hlasové vyhľadávanie je oveľa rýchlejšie a pracuje, aj keď máte slabé internetové pripojenie. Toto je naozaj tiež výborná funkcia, pretože v tomto v mnohom prekonáva Siri, ktoré je na iOS. Google Now, táto funkcia sa rovnako predstavila na Google I.O. a zožala celkom veľký úspech. Je to funkcia, ktorá vám zoženie rôzne informácie, ktoré potrebujete. Napríklad, ak idete do práce, vyhľadá vám všetky možné dopravné zápchy a nájde alternatívnu cestu, alebo vám vyhľadáva rôzne reštaurácie, bary a miesta, ktoré máte radi, a to všetko podľa vašich záujmov, rôzne autobusové, vlakové zastávky, to všetko vyhľadá rôzne lety, informácie, meny, aktuálna mena v krajine, v ktorej sa nachádzate, alebo
rýchly preklad, ak niečo potrebujete preložiť do lokálneho jazyka. Zmien sa dočkala aj sociálna sieť Google+, hlavne čo sa týka vzhľadu a rovnako optimalizácie pre tablet a bol upravený party mode, aj video streamy. Gmail sa rovnako dostal aktualizácie, je to populárny mailový klient a optimalizácia pre 7-palcové tablety, čiže Nexus 7 hlavne. YouTube má zlepšené užívateľské rozhranie mapy, môžete si vybrať oblasť, ktorú uložíte do cache pamäte a automaticky máte k nej prístup, aj keď nie ste momentálne pripojení na internet. Google Play sú dostupné nové widgety, ktoré zobrazujú aplikácie, ktoré sú stiahnuté ľuďmi, ktorí majú podobný vkus ako vy alebo bývajú vo vašej blízkosti, ale tiež bola zlepšená bezpečnosť a stabilita aplikácie. Takže Google prekvapil celkom z Jelly Bean, je tu naozaj dosť noviniek, hlavne to, čo sa týka rýchlosti vzhľadu, rôznych animácií, tých je naozaj dosť a optimalizácie pre tablet Nexus 7 aj rôzne zmeny, čo sa týka výkonu. To je všetko, potom si ešte môžete pozrieť na toto video, ktoré nájdete v článku, naň samozrejme bude link pod videom. V tomto videu sú zobrazené všetky dôležité veci ohľadom Jelly Bean, ktoré sú spomenuté v tomto changelogu a nájdete ich aj v tomto videu. Môžeme ísť k ďalšej téme. Boeing 787 znamení Androida, tak by sa dala nazvať naša ďalšia téma. Už dávnejšie sme na internete mohli nájsť informácie o tom, že niektoré dopravné lietadlá budú vybavené tabletmi s Androidom, no a toto sa stáva realitou, keďže dopravná spoločnosť Qatar Airways si dala nainštalovať do svojich Boeingov 787-800 Dreamliner tzv. IFEC systém, čo je vlastne In-Flight Entertainment and Connectivity, no a tento systém bude bežať práve na Androide. Inak už samo o sebe Boeing 787 je high-tech lietadlo, pretože už aj na čelnom skle pre pilotov má priehľadný informačný displej a rovnako je toto lietadlo ohľaduplnejšie k životnému prostrediu. Tento systém bude prezentovaný s tabletmi, ktoré budú nainštalované v sedačkách pre pasažierov. Na tieto tablety sa volajú Touch Passenger Media Units a budú v dvoch verziách, 17,3 palcové pre prvú triedu a 10,1 palcové pre druhú triedu. Každé takéto zariadenie má 1 GB pamäte RAM, má dvojjadrové ARM procesory a dáta sa ukladajú na 256 GB SSD disky. Keď si to všetko spočítame, tak na palube jedného lietadla nájdeme dokopy 508 procesorových jadier, 254 GB pamäte RAM a 63,5 TB miesta na SSD diskoch. To je celkom slušné, ale to stále nie je všetko, keďže toto lietadlo má ešte centrálny server s 32-jadrovým procesorom, ktorý bude buď Intel Xeon alebo AMD Opteron, 128 GB pamäte RAM a 4 TB miesta pre dáta. Ďalšou výhodou je to, že na celom lietadle bude dostupná Wi-Fi sieť a rovnako 3G a GSM, to znamená, že môžete byť stále v kontakte so svojimi známymi. Tento systém IFEC si plánujú nainštalovať do svojich lietadiel, ale ďalšie spoločnosti najbližšie to bude asi British Airways. My samozrejme len uvítame, ak tento trend bude nasledovať čoraz viac spoločností a my sa s Androidou stretneme aj v lietadlách. Ak hľadáte nejaký kvalitný, zadarmo prehrávač na Play Store, rozhodne by ste nemali obísť Denon Audio. Tento prehrávač je v spoločnosti, ktorá sa hudbe naozaj vyzná a na trhu už ponúkajú svoje kvalitné slúchadlá. Podľa slov nášho redaktora je tento prehrávač dokonca lepší ako Power AMP a to je zadarmo. Čo sa týka vlastností, tak je naozaj jednoduchý, funkčný a kvalitný je predovšetkým ekvalizér. Inak svoje funkcie zdieľa s ostatnými prehrávačmi a podstatnou vlastnosťou je to, že v sebe ukrýva stávané internetové rádio a tým rádiom je TuneIn rádio. Ak vás tento prehrávač zaujal, nedáte nič za to, ak si ho stiahnete. Môžete si ho stiahnuť prostredníctvom tohto QR kódu. Asi nemusím nikomu špeciálne vysvetľovať, že o zamestnancov Google je naozaj dobre postarané. Teraz si títo zamestnanci môžu zakúpiť Android postavičku na diaľkové ovládanie za asi 50 €, ktorá samozrejme dokáže chodiť dopredu a dozadu a môže sa otáčať 360 stupňom uhole. Najprv bude dostupná exkluzívne len pre zamestnancov Google a neskôr by sa mala dostať aj do obyčajného predaja. Na zábere vidíme klasickú postavičku, ktorú vyrába tá spoločnosť, ale zamestnanci majú pre seba tú v tvare Androida. Fínsku spoločnosť Rovio by mal poznať asi každý hráč na Androide, majú totiž za sebou svoj najznámejší titul a vôbec najznámejšiu hru na Play Store a to je Angry Birds. Hráte za nahnevané vtáky, ktoré sú v maximálnej nenávisti voči prasatám.
Samozrejme sláva Angry Birds nebude môcť trvať dlho, alebo nebude môcť trvať navždy a preto sa naskytuje otázka, že čím príde Rovio najbližšie. Ako veľmi možná situácia je tá, že zahráme si konečne za zelené prasatá a budeme hrať presne opačný štýl gameplayu. To znamená, že budeme obraňovať ukradnuté vajcia pred nahnevanými vtákmi. A to tak, že budeme stavať rôzne ochranné konštrukcie, napríklad z dreva, ľadu, kameňa či iných blokov, ktoré sme mohli už v Angry Birds pozorovať a budeme sa musieť úspešne brániť proti ich náletom. Zatiaľ sú to všetko len dohady, ale už sa na internete aj v rôznych diskusiách hovorí o tom, že toto je asi tá najpravdepodobnejšia možnosť pokračovania hernej série od Rovio. Takže uvidíme, ako to bude, ale každopádne určite by takýto štýl gameplayu bol zaujímavý.